Vedeli ste, že za posledné 2 roky odišlo do predčasného dôchodku viac ako 60 000 ľudí, čo je 2,5 krát viac ako v predchádzajúcich rokoch? Aké boli ich motivácie a čo to pre nás znamená z pohľadu verejných financií, sme analyzovali v najnovšom komentári. Hlavnou motiváciou ľudí, ktorí sa rozhodli pre odchod do predčasného dôchodku, bol výrazný náraz novopriznaných dôchodkov o 110 až 160 eur, hlavne kvôli nastaveniu prvej valorizácie, ktorá zohľadnila vysokú infláciu predchádzajúceho roka. Tento efekt ešte posilnila legislatívna úprava, ktorá v tom čase zmiernila podmienky pre vstup do predčasného dôchodku. Výpadok pracovnej sily pocítil trh práce okamžite, najmä sektor priemyslu, obchodu a dopravy. A zároveň to urobilo dieru do verejných financií. Vynaložíme totiž nielen dodatočné kumulatívne výdavky na predčasné starobné dôchodky vo výške takmer 900 miliónov, ale stratíme aj príjmy z dane odvodov vo výške takmer 800 miliónov. A aký bude celkový dopad na verejné financie do roku 2031? 1,5 miliardy eur. Aj príspevok k deficitu verejnej správy bol markantný, najviac 499 miliónov v roku 2024. A hoci očakávame postupné slabnutie negatívneho vplyvu na saldo, výdavky na predčasné starobné dôchodky zvyšia hrubý dlh Slovenska trvalo o približne 1% HDP. Podrobné informácie o predčasných starobných dôchodkoch sa dozviete v najnovšom analytickom komentári na našej web stránke.